Že by tu došlo k havárii? Nie, to pracovníci Okresného národného výboru Bratislava Vidiek, dopravného inšpektorátu a strojovej a traktorovej stanice robia technickú kontrolu pripravenosti strojov na jednotnom roľníckom družstve Záhorská Bystrica. Hľa, čo tu dnes všetko videli. Kým traktory boli ako tak v poriadku, závesné náradie, ktoré malo byť už dávno pripravené na jarné práce, volá stále opravárov. V sejačkách leží dokonca ešte kukurica, ktorú siali v minulom roku. A potom, že aj v Záhorskej Bystrici sú pripravení na jarné práce. Nuž oveľa radostnejšia bola prehliadka traktorov a závesného náradia v susednom družstve v Stupave. Družstvo hospodári na 700 hektároch pôdy a vlastní 12 traktorov, ktoré dnes predviedli technickej kontrole. Možno povedať, že stroje, ktoré vlastní brigáda komplexnej mechanizácie, vedenej Albertom Marošom, boli všetky v dobrom stave. Previerka strojov a pripravenosti na jarné práce dopadla teda v Stupave na výbornú. A ešte niečo. Už dnes každý traktorista vie, aká je jeho úloha, a to nie iba na týždeň, ale aj na každý deň. Možno teda dúfať, že v Stupave sa poučili z niektorých chýb z minulosti a ak to dovolí čas, nastúpia i hneď do polí, aby jarnú sejbu uskutočnili za 10 dní.